Franto, co k tomu říct? Další prehra a další ztratené body. Aj keď si myslím, že dneska jsme si nezasloužili vyhrať a potrebujeme doma určitě bodovať viac ako teraz. Posledné tri zápasy, které boli od nás odohraté katastrofálne, a musíme zbierať hlavně doma body. Proč to doma nejde? To nevieme, neviem. Jak urobíme nejakú chybu, tak sa začneme báť hrať. Bojíme sa urobiť ďalšiu chybu a z toho pramenia ďalšie a ďalšie chyby. Hlavne u nás v obranom pásme, tam sme dneska stratili strašne veľa pukov, oni z toho mali šance, koľkokrát sami pred bránou. A neviem, čím to je, či sme tu pod nejakým tlakom väčším, alebo čo to je, ale hráme strašne nezodpovedne, hlavne smerom dozadu, a tam není tam chuť bojovať, aspoň ja som ju tam nevidel už asi tretí zápas doma. Vonku ešte to vypadá ako tak, ale doma fakt neviem, čím to je, ale strašne zle hráme doma teraz poslednou dobu. Žiadna bojovnosť, nič. No. Co jinak říkáš na ten vánoční termín, že sa hraje dneska na svátek? Tak nejak sme si zvykli za tie roky, že sa takto hraje cez sviatky, že ľudia majú asi voľno, tak asi príde väčší počet ľudí na štadión. Takže to hráme hokej pre ľudí, takže robíme to pre nich, a bohužiaľ po takomto výkone určite nebudú spokojní. Ale neviem, musíme niečo doma hlavne zmeniť, pretože doma je to katastrofálne. Jak vás teda ubíjí, že sa nemôžete furt vyškrábať, veď sa tam svetlí okamžiky, ale potom to zatím nejaké tmavé? Presne tak, vždycky je to jeden zápas vyhráme, jeden prehráme, jeden vyhráme, jeden prehráme, a furt sme tam, kde sme, a posúvame sa strašne pomaly alebo stagnujeme, takže je to strašne ubíjajúce. My hlavne vyhráme vonku a potrebujeme doma potvrdiť body, a doma to už sme nepotvrdili tretí zápas po sebe, takže hlavne toto nás zráža strašne dlho, že doma nebodujeme. Michale, pojď tady. Tak jo, díky. Pozor, Pepo. Legendo. Já možná navážu, že tam se vlastně to, co se stalo na začátku třetí třetiny, protože tam se to asi lámalo. Vy jste dokázali vyrovnat na 2-2. Co bylo špatně na začátku třetí třetiny? No, nevím, či jsme to chtěli dohrát a získat aspoň bod, alebo čo, ale ta třetina bola celku vyrovnaná, potom tam padol gól a zase sme sa začali báť o výsledok, alebo už teda od začiatku tej tretej tretiny som tam videl, ako by sme sa báli o výsledok a skôr hrali iba, aby sme nedostali gól, a báli urobiť chybu, a presne potom z toho pramení, že príde tá chyba, keď sa bojíte hrať, takže neviem, celý ten zápas nebolo to ono vôbec, a to z toho iba pramenilo, a my tie boli sme si dneska jednoducho nezaslúžili. Že se tam vlastně ten gól, který vás razil, padl při vaší přesilovce. Ano, tam Petri šel sám na brankára. Nevím, co tam přesně bylo, myslím, nějak zle zachytěná nahrávka alebo čo. A nám se stane všechno, my dostaneme gól v přesilovce, my kluni dostaneme gól v oslabovce, kdy už to odohráme výborně, a aj tak nám tam něco padne, nemyslím zrovna teda dnešní zápas. A sami nedáme gól v 5-3 alebo v ostatných presilovkách, a Petr jednoducho takúto šancu vie využiť, a aj to využil, a nám sa jednoducho nesmie stať, že nám ide pri našej presilovke sám na bránu hrať do stredného pásma.